Nikto nemá moratórium na zverejňovanie prieskumu 50 dní. A my už máme. A my máme, áno, áno, kam sa máme, hrabú títo šelijakí Briti. No ja mám taký prieskum a teraz mi je ľúto, že ho nemôžem tu povedať. Napísať ho možno nesmieš ho zverejniť, vieš? No, ale to je taký prieskum. A koľko prieskum ti vyšiel? No, tak koľko mi... Dosť ma to vyšlo. Nenechajte sa vyprovokovať. Nenechajte sa vyprovokovať. Je moratórium a hotovo. To je fakt, nehovorme o tom.